Pracujem na vlastnej Tower Defense hre, deň 8. Minule som pridal systém umiestňovania vežičiek a dnes som pridal možnosť ich vylepšovať a spravovať. Keď stlačíte na nejakú vežičku, ktorá je už položená, otvorí sa vám takéto menu. Je tu toho veľa, preto poďme za radom. Hore máte tlačidlo na predaj vežičky, ak ju už nepotrebujete, ale predať ju môžete len za polovičnú cenu. Tu je tiež aj ukážka samotnej vežičky, ak sa chcete lepšie pozrieť na jej dizajn. Môžete ju taktiež takto ľubovoľne otáčať. Trochu nižšie máte výber medzi režimami streľby, o ktorých som hovoril v minulých častiach. Tu je potom výber evolúcie vežičky. Ako vidíte, táto vežička má takéto dve evolúcie. Ak neviete, čo nejaká z nich znamená, tak môžete stlačiť tu, aby sa vám zobrazilo vysvetlenie. Ale už samotné evolúcie budem ukazovať v ďalšej časti. A úplne dole máme obyčajné vylepšenia. Prvé je vylepšenie sily, druhé je rýchlosti streľby a tretie dostrelu vežičky. Každé vylepšenie má 5 úrovní a po evolúcii sa vylepšenia resetujú. Čo si o tom myslíte? Napíšte do komentárov.